prišla. No tak poď ju ty zabiť. Ale on sa chce asi cítiť chlap, alebo ja neviem. Fakt im to ide rýchlo. No. Nechcem to preháňať, ale som strašne rád. Ani som si to nepredstavil takto, jak to je, lebo to brutálne zväčšilo ten dom. Nie? Však to je krát 2. Ahojte, vítajte pri špeciálnej realizácii Glandea. Značky, ktorá mení bežné priestory na každodenné momenty plné radosti. Dnes sme u dvoch známych tvári, u Kseny a u Lukáša, ktorých možno poznáte z reality show alebo zo sociálnych sietí. Dnes realizujeme prvú etapu výstavby ich zimnej záhrady. Sme priamo na stavbe a ideme pozrieť, že či makajú aj majitelia Ksenka s Lukášom. Mám tu mikrofónik, tak ideme ich skúsiť odchytiť z práce. Tvárte sa, že niečo robíte. Čaute, čaute. No čo, jak to ide od rána? Vieš čo, tak ti poviem, to je už naša trošku aj choroba, lebo však je tu veľká partia chlapov, ale my stále musíme niečo chytiť a niečo robiť. Konečne sa nám zväčší dom, takže budeme tam mať v podstate o jednu funkčnú veľkú miestnosť navyše, takže veľmi sa na to teším. A bude funkčná, bude navyše a zároveň bude podľa mňa najviac zážitková, lebo bude celá presklená a my tam budeme mať, prezradím už, veľký stôl na sedenie a budeme mať krásny výhľad na túto okolitú prírodu. Ale keď to je zimná záhrada, tak je to využiteľné celý rok. Môžeme tam robiť hocičo, ale ja vám prezradím, že Ksenka už mi stále rozpráva. Keď bude zimná záhrada, tak ja sa teším, ako si tam rozložím karimátku a budem cvičiť jogu. A ja, no láska, som zvedavý. Taký je plán, ešte som nikdy necvičila jogu, ale akože chcela by som. Snažíme sa celý domček robiť svoj pomocne, tak sme tu dvaja. Po prípade, keď tu príde nejaký majster, dvaja a teraz zrazu je tu veľká partia chlapov, láska. Hej, akože je to taký divný pocit, cítim sa tak, že proste nič poriadne tu nerobíme, ale zároveň si to užívam. Takže vyzerá to brutálne profesionálne a ešte dokonca je tu aj moderátor, takže makáme vo veľkom. No tak ľudia, ešte síce zimná záhrada nestojí, ale aby ste mali prehľad, ako to tu budeme mať rozmiestnené, tak poďte sa spolu s nami pozrieť na to. Láska, mala by si akože opísať, že čo kde bude. Vysvetlím túto časť, hej. Tu by sme chceli taký veľký masívny stôl, 3-metrový, so stoličkami. Takže keď sem prídu kamoši, tak môžeme tu proste tráviť voľný čas, alebo na Vianoce príde sem celá rodina, aby sme si mali kde posadať, že všetky tieto veci budú prebiehať práve v tejto zimnej záhrade. A tak, jak som hovoril, že Ksenka sa najviac teší na tú jogu, tak ja sa najviac teším na tie spoločné chvíle s rodinou a s kamošmi pri tomto veľkom stole. Takže s krásnym výhľadom. S krásnym výhľadom do prírody. Ktorý je momentálne trošku rozbombardovaný, ale veríme, že príde aj čas, kedy sa toto dá do poriadku. A sme v procese, samozrejme. No a tu sme spomínali tiež ten výduch z krbu, takže tu máme výduch do tej zimnej záhrady, ktorý nám to bude celé v podstate v zime vykurovať a plánujeme si tu dať ešte podlahovku, takže bude to fakt funkčný priestor, či v zime, či v lete. Poďme teraz na túto stranu. Tu bude ďalšie sedenie, ale také trošku iné, také mierne L-ko, ale také nižšie už s malým stolčekom, že proste také niečo ako kvázi v obývačke, ale bude taká to... chill zóna, môžeme to nazvať taká chill zóna. A chceme dať ešte do tohto priestoru nejakú telku na proste takom prenosnom stojáne, keďže budeme tu sedieť a budeme chcieť pozerať telku, dáme si to tu. Budú tu Lukyho kamoši, že futbal chcú pozerať. Yes, presne na to som myslel, ale takto jednoducho bude. No a samozrejme zimná záhrada bude pokračovať ešte do zadnej časti, ale tu bude predeľovacia stena, keďže tu máme pripravenú kryptu na vyrývku. Chceli sme, aby vyrývka bola zarovno s podlahou, takže museli sme pripraviť takúto, môžem to nazvať, dieru. No a tuto bude predelené, aby samozrejme ten chlór z vyrývky nám nešiel do tejto časti. Budeme mať prechod odtiaľ, ale zároveň máme vstup rovno do kúpeľne, čiže keď človek vyjde z vyrývky, môže ísť rovno sa osprchovať, že nám nechodí po celej zimnej záhrade, takže to je taká veľká výhoda. A teším sa na to, čo som rozprával, láska, vieš, že ležíš vo vyrývke a pozeráš cez presklený strop na hviezdy. Ukáž. Wow.
A inak ešte sme zabudli povedať, že sme si zvolili posuvné dvere, takže v podstate, keď bude leto, zima, tak si ich môžeme odsunúť. Takže tu, keď je výrivka, sa to dosť hodí, aby sme tu nemali uzavretý priestor, lebo by sme mali raz, dva zarosené okna. Mali by sme aj saunu zároveň. No, to sa povedať, takže si to pekne otvoríme a Čo je v podstate super aj cez leto, keď bude horúco, môžeme si to celé otvoriť a mať otvorený vzdušný priestor. Všetko vo váhe? Áno, všetko je presne rovno. Inak už teraz to vyzerá brutálne, keď sa postavím do toho priestoru a to ešte ani zďaleka nie sme na konci. Nechcem to preháňať, ale som strašne rád. Tak kvôli čomu som od rána nadšený, práve sa deje proste. Snažím sa krotiť svoju emóciu, ale je to brutálne. Daj to von. Dám to von. Daj to von zo seba. Ukáž. Bude to jedna veľká plnohodnotná miestnosť, brutálna kokos. Ešte tam budú LED osvetlenia, takže to bude vyzerať, že proste už tam chcem byť. A čo ma prvé napadá, že je to celé presklené, všade je zeleň a predstavujem si tam ten veľký masívny stôl. Muškatý. A vieš čo? Vianočný stromček. Budeme spievať. Jingle bells, jingle. To zúťal, poťal. Nie, vyzerá to fakt super. S tým kameňom, s tou fasádou je to pecka. Very nice, very beautiful. Tak konečne tu máme koniec dňa. Vidím, že máme zasklené, čo sa nám podarilo parádne. Tak ako to máme? Kokos, hneď zareagujem na to, čo rozprávaš. Máme koniec dňa a máme to zasklené, takže ja som úplne dojatý a prekvapený z toho. Ani neprekvapený, lebo som videl, jak to chlapi ráno nabiehli, že dodržia slovo, ráno povedali, že to zmáknú za jeden deň a za jeden deň je postavená takáto stavba. Pre mňa, akože, alebo lepšie povedané, za mňa, wow. Neviem, láska, čo ty na to hovoríš? Za mňa. Wow! Akože, však už máme za sebou nejaké prerábky a vieme, že veci trvajú nejaký čas, ale toto, čo predviedla dnes Glendea, že tu nabiehli chlapi a zrobili za jeden deň toto tu. Neviem. Ešte ani neskončil. My už sa asi len tešíme na to, keď sa to celé dokončí, keď sa to celé zasklí a budeme tam môcť stráviť čas. Takže neostáva nič iné, len to zhodnotiť tak, že bol to skvelý, rýchly a kvalitný deň. No a tešíme sa na druhú etapu. Kamoši, pekný deň a vidíme sa pri druhej etape. Čaute.